Čauky Lukiano, to je ďalší diel z našeho survival sveta. Takže dneska ideme do tej caveky, čo sme chceli ísť. A mám stále toho villagera, pozriem sa, čo pýta. A chceli sme nalákať tie prasiatka, ale neviem, či tu sú. Nevidím tu žiadne. Neviem, kam sme ich vždycky tu bolo tak veľa a teraz keď ich chcem, no tak to nie sú. Tak tu asi nie sú. Nevadí, tak ideme asi do tej caveky. Tak to skúsim. Dobre. Tie zombie sú tu uvnitř. My chceli tie irony. Vlastne mám tie. Ja mám vlastne 3 irony. A počkám. Máme 3 irony. Tak si urobíme nový meč. A urobíme si ironovú sekeru. A robíme si ironovú sekeru. Dobre. Sekeru. A nie. Mám si urobiť štít alebo sekeru? Urobím si sekeru a keď nájdem ešte jeden iron, tak si urobím štít. Idem sa pozrieť tam. Tam vtedy chcela ísť, ale nešla som tam. Možno, že tam budú aj tie prasiatka. To som tam. A, to je delikátne. Ten zombík má v ruke palicu. Je tu nejaké železo alebo niečo také? Je to uhlie, to si nekazím. Nie. Tam je zombík. Zombík má... Idem tam. Si mohla urobiť ten štít. Dobre, som mŕtvý. Musím na miesto tej sekery urobiť štít. Nevadí. Nevadí. Vidíte to? Zapadá slnko. Ja tu asi zostanem. Budem chvíľu bojovať. Chcem pavúkov toto, lebo chcem mať na luk a na udicu. To je ovca. Ovce si zoberiem. Aj kravu. OK, 2 ovce, 1 kravu. Rýchlo tom sa nezačnú spawnovať mobovia. To je prasa práve. Jaj, nevadí. Bereme si najprv týchto a potom prasa. Taký sem. Sem. No nechám ich na chvíľu tam a dúfam, že
Tak už tu mám tie prasietka a jednu kravičku a to bude asi z tohto videa takiaľ všetko. Na budúce si sem donesem aj ďalšiu kravičku. Taká čau.